Tak veľmi ťažký vstup do play-off, ale myslím si, že všetci sme to takto očakávali. Proste Chomutov je relatívne rozohratý, majú svoju kvalitu. My sme mali veľmi solidnú prvú tretinu, horší začiatok druhej tretiny. Myslím si, že od toho gólu sme sa v druhej tretine zlepšili a mohli sme prijať druhý, aj v tretej tretine sme si vytvorili nejaké šance. Keby sme odskočili na 2-0, si myslím, že by to bolo z našej strany už vybavené, ale potom za toho stavu 1-0 ku koncu tretiny sme začali byť trošku defenzívnejší, čo je samozrejme pochopiteľné. A to boli predtým ich powerplay, kedy vyrovnali. Sme tam zle pokryli hráčov a zle sme reagovali, lebo nechali sme sa zablokovať aj pri vyhadzovaní. Padlo im to tam, ale proste tú kvalitu v tých hráčoch majú a nedá sa nič robiť. A pred tým predĺžením sme si povedali, proste, že každý nejaký škaredý gól, škaredá strela môže rozhodnúť ten zápas. Nestalo sa, náznaky tých šancí tam boli na jednu, na druhú stranu, tam to bolo úplne vyrovnané v tom predĺžení a na jazdoch ukázali oba týmy, že majú vo svojom strede veľmi kreatívnych, šikovných hokejistov. Nakoniec tí šťastnejší sme boli, my bereme jeden bod, nikto sa nepýta akým spôsobom. Šľahy na to, že naozaj neviem, či 3 alebo koľko mesiacov nehral, tak odvedol skvelú prácu. Či to bolo jednak dal gól z hry, dal gól z nájazdu. Jeden veľmi dobrý forček dohral súboj, čiže ukázal celému tímu, ako to chceme robiť. Čiže priniesol naozaj tú skúsenosť, tú play-off skúsenosť a potiahol aj ostatných. Samozrejme, chceli sme pred zápasom, sme to chceli riešiť trošku opatrne s ním, pretože nie je naozaj sranda tú zápasovú kondíciu získať hneď a pretaviť to v nejaký dobrý výkon. On jasne bude mať aj teraz rozhovor o zajtrajšku, budeme musieť byť zase opatrní, pretože občas po dlhej dobe sa tomu hovorí, že to je taká falošná forma a potom druhý zápas to telo zareaguje a potom ten výkon nie je dobrý, čiže budeme zase musieť byť opatrní s ním, ale ja by som bol najradšej, aby hral až do konca play-off a aby hral takto. Prišlo odo mňa a riešili sme proste dneska 13 útočníkov, aby sme mali zapojených vrátane Šľahyho. Potom sme vynechali Přemu Svobodu, pretože dnes neodvedol taký výkon, ako sme očakávali, robil viac hlúpostí a to sme povedali aj na pozápasovom meetingu. Potom, keď znova Přema naskočil, tak on mohol byť ten hrdina, ktorý ten zápas zvládne. Trošku smolí na jeho hokejke, ale ja si myslím, že on nám ešte pomôže a on sa musí venovať len tomu, čo vie a hokej hrať vie. Tak vždy to komunikujem samozrejme s Marom Kapušom a zhodli sme sa, že Holas je ten hráč, ktorý má tie nervy pevné, že pred nájazdami som povedal hráčom zachovať chladné hlavy a tešte sa na to proste, že alebo myslíte pozitívne s tým, že majú vidinu toho, že tie nájazdy zvládneme. A Holas je jeden z tých hráčov, ktorý naozaj má skúsenosti, je taký, alebo má takú chladnú hlavu a v takýchto momentoch potrebujete presne takýchto hráčov, ale aj keby nedal, tak boli tam ďalší hráči. Dnes sa tam veľmi pýtal aj Gagis, ktorý dal prvý nás, čiže určite je to vždy pre trénerov trošku dilema, ale keď to vidia, tak je to super. Nie, samozrejme, že aj tá návšteva, aj tá atmosféra pomáha tomu týmu. Jednoducho, keď je tu veľa ľudí, je tu plný dom, skoro plný dom, tak aj tým chalanom sa hrá oveľa lepšie a berú si tú energiu z tribúny a ja by som bol najradšej, aby to bolo aj zajtra a potom ďalšie zápasy domáce, aby nás hnali dopredu, aby sme boli schopní si tú energiu zobrať. Fajn život, fajn Zlín.